V stolnom tenise existujú rôzne herné štýly, ale dva najznámejšie sú útočník a obranca. Každý z nich má svoje výhody aj nevýhody. Útočník sa snaží získať bod čo najrýchlejšie. Používa hlavne topspiny, rýchle údery a silný tlak na súpera. Často hrá blízko stola a snaží sa diktovať tempo výmeny. Výhody útočníka: môže rýchlo ukončiť výmenu, vytvára veľký tlak na súpera, ak má dobrú techniku, je veľmi ťažké ho zastaviť. Nevýhody útočníka: robí viac chýb, keď riskuje. Musí mať dobrý pohyb a rýchle reakcie. Ak súper dobre bráni, môže ho to frustrovať. Obranca hrá väčšinou ďalej od stola a snaží sa vracať loptičku s backspinom alebo rôznymi rotáciami. Jeho cieľom je donútiť súpera spraviť chybu. Výhody obrancu: robí menej nevinútených chýb, dokáže zmiasť súpera rotáciou, je veľmi nepríjemný pre útočníkov. Nevýhody obrancu: výmeny bývajú dlhšie, musí mať veľmi dobrú kondíciu, proti silným útočníkom môže byť pod veľkým tlakom. Ani jeden štýl nie je automaticky lepší. Všetko závisí od tréningu, techniky a taktiky hráča. Aj preto vidíme na najvyššej úrovni úspešných útočníkov aj obrancov.